Volám sa Anna, mám 43 rokov a pracujem ako vlakvedúca v Bratislave. O tejto súťaži som sa dozvedela z internetu. Skúšala som viacej diét a všetky boli viac menej s efektom. To, že som sa prihlásila do tejto súťaže, zatiaľ žiaden známy z môjho okolia nevie. Najťažšie na tejto diete asi ten prvý týždeň. Moja momentálna váha je 99 a chcela by som sa dostať na 75. Môj deň prebieha tak, že keď ráno vstanem, zoberiem si, spravím si ten jeden shake na raňajky. Na obed si spravím polievku a na večeru si napríklad spravím kašu alebo obmieniam to. Do práce som si radšej zobrala všetky iba šejky. Bez polievky, lebo nemám možnosť sa dostať k vode teplej alebo zaliať si teplú polievku. Takže tie šejky v tomto sú pre mňa výhodné. Nasypú sa, zatrepú sa a pre mňa je toto výhodné. A sú veľmi chutné, to musím povedať. Všetky, ktoré som vyskúšala, mi veľmi chutili. Mala som len kuraciu kari a šparglovú, ale aj tie akože skutočne, že všetky sú chutné. Aj tie kaše mi chutili. To je všetko o pevnej vôli a o tom, že človek skutočne chce pre seba niečo dosiahnuť. Cvičila som, ale mala som málo energie. Ale teraz už zase na to nabehnem. Lebo ja mám nepravidelný pracovný režim, takže niekedy som aj 25 hodín v práci. No nie z celých, že tam mám 6 hodín prestávky, ale proste niekedy prídem do práce ráno na obed a končím na druhý deň večer o 17. Takže je to pre mňa dosť namáhavé. Zhodiť sa mi podarilo určite, áno. Veľmi som spokojná, išlo to dosť rýchlo na moje prekvapenie a cítim sa úplne super. Zdravotné komplikácie určite sa odbúrali, cítim sa podstatne lepšie, mám lepšiu výdrž napríklad, keď idem na túru alebo na prechádzky a proste cítim sa lepšie. Ani tie kríže ma nepobolievajú, cítim, že tá váha spravila svoje, keď padla dole. Spätná väzba na tej zmene je, to je logické. Kolegyne v práci mi napríklad posúvajú menšie čísla nohavíc podstatne, lebo ako v uniforme, ako keď som vlakvedúca, uniformu mám a musím posúvajú mi menšie čísla nohavíc a rodina úplne spokojná. Mamina je tiež, akože keď ma videla, tak zvažovala o tejto diete a proste veľmi dobrú spätnú väzbu to má. Určite som odhodlaná zhodiť, ešte minimálne 10-15 kg chcem dať dole určite. Rýchlosť a príprava jedál proste a mne to veľmi vyhovovalo skutočne v práci. Určite by som šla po tejto skúsenosti znova do tohoto istého. Určite nemala by som žiadny problém.